Podľa mňa vlaky sú na tom oveľa lepšie, pretože keď zrolujú taký autobus, keď sa dostane do kolízie, amen, tma. No dobre, zase ale v takom vlaku, keď ste sám v obrovskom vagóne, v tých kúpe, tak nastúpi nejaký zlosin, nejaký lúpežník, rozumiete, a môže vás noci prepadnúť, však to je nebezpečné, tam nikoho nemáte. Zatiaľ čo v autobuse sedí aspoň ten šofér chudák a dá na vás pozor. No. A tak to hovoríte vy. No dobre, no, ale máte pravdu, že v tých autobusoch to môže byť aj nebezpečné, konkrétne mimo nich to môže byť najnebezpečnejšie. Prečo? No neviem, či ste niekedy cestovali zo Zvolena do Detvy. Málo kedy. Tam stojí strašne veľa ľudí na tých zastávkach. Aha. To sa presúvajú celé davy ľudí. Niekedy až 100 ľudí čaká na zastávke a všetci bojujú o to, aby sa ten, ktorý zmestil do toho autobusu. Mm-hmm. A teraz zastane autobus niekde inde, rozumiete? A ten dav ľudí sa presunie za tými dverami a tí, čo sú v strede, tých môžu aj ušlapať. A niekedy ich môžu strčiť až pod autobus. Takto to dopadlo aj vo Zvolene. Pozerajte. Každý druhý človek, ktorý prišiel o život pri dopravnej nehode, je chodec. 21. októbra pribudla do kolónky strát ďalšia obeť. 58-ročný muž, ktorý chcel nastúpiť do školského spoja Zvolen-Detva. Chcel, ale nenastúpil. Ulica Kapitána Nálepku vo Zvolene, to je vlastne provizórne autobusové nástupište a nákupné centrum zároveň. Denne sa tu premelie niekoľko tisíc ľudí. A celkom nedávno tu došlo k tragédii, ktorú možno bez pochyb označiť za zbytočnú. Pokúsme sa s právom na omyl, pretože vyšetrovanie tejto nehody je v plnom prúde, nezávisle od neho zrekonštruovať, čo sa tu vlastne stalo. Povedzte, to je vždy taká tlačenica na autobusovej zastávke, ako bola vtedy? Áno, každý deň. Tam býva tlačenica, lebo z tej zastávky odchádza veľa autobusov. A ľudia potom nevedia, že či deň presne za autobus zastane. No a v ten deň, keď sa to stala, tá nehoda, tak bol na zastávke takých 120 ľudí, 120-150 ľudí. A ja som pristával na zastávku, A ľudia, ktorých som míňal predkom, stáli na zastávky. Tak som si potom nevšimal. Všimal som si len ľudí, ktorých som mal pred sebou. Lebo zvyknú vždy odpredu vojsť pred vozidlo. Tak som ma nevedel, že čo sa vlastne stalo. Len keď som zastavil vozidlo. Tak som, keď som otvoril dvere, tak som zbadal, že je veľký krik na zastávky a kričali, že som, že je pod vozidlom človek. V tomto prípade išlo o 120 ľudí, prevažne študentov a učňov, medzi ktorých sa dostal aj 58-ročný muž. Mládež chcela sedieť. O to isté sa usiloval aj starší človek. V tlačenici mal však handicap. Predtým, ako sa pustil do boja o miesto v autobuse, si vypil. V krvi mal 2,11 promile alkoholu a za sebou 130 ľudí. Čo urobí pre bezpečnosť cestujúcich Národný výbor? Terajšia autobusová zastávka je provizorné riešenie. Frekvencia cestujúcich na tejto zastávke vyžaduje ich nástup usmerniť zábradlím. Toto však nie je možné, pretože na jednej zastávke v tej istej časovej polohe je niekoľko spojov v počte 8 až 10. Terajší stav vyžaduje ohľaduplnosť cestujúcich. Definitívne riešenie je výstavbou autobusového nástupišťa, ktoré zahajujeme v roku 1986.